Takže ahojte, vítejte od tohoto videa. V tomto videu vám ukážem, ako si spraviť takúto vianočnú ozdobu. Tada! Vám to ukážem, jo? Tak ideme na to. Čo budeme potrebovať? Samozrejme potrebujeme hociakú šišku. Hociakú šišku potrebujeme, jo? Otvorenú alebo takúto. Ďalej potrebujeme fotové farby a papier, na ktorom budeme môcť malovať tieto šišky. A potom potrebujete ešte vodu a štece. Ja už som použila tú vodu. Tak, a ideme na to. Najprv si zoberieme šišku. A namaluje. A zoberieme si veľký štetec. Počkajte, ja ho vymočím. Dobre, ja ho umiem. Ja ho mám umočený. Namočíme do takej farby, ktorá sa nám najviac hodí. Keďže toto bude pre moju babku k Vianociam, tak tu namalujem takéto farby. Tuto a túto. Najprv začneme s krajmi. Si túto dám okolo krajov. Si to celé cez štetec pretrete. Keďže moja babka má ráda hnedu, tak po okrajoch tam hnedu. A v strede ešte uvidíte, akú dám. Takže to pekne namalujete celý tento okraj. Najprv si naznačíte, koľko by ste vlastne chceli toho nafarbeného okraja. Takto si naznačíte, ale z vrchu. A začnete takto vymalovávať. A nezabudnite aj toto. Chápete? Tak, teda ideme na to. Keď ste malovali, tak ste si to celú dobu mali držať. Takto krásne, aby to bolo takéto. No, sú dobré aj temperové farby, len ja som si nechala v škole, viete, zajtra už sú Vianoce a v škole si nechám temperové, viete, no. Ale síce som si zobrala vodové, viete, no. Pre takú úlohu. Výtvarne sme mali, viete. Tak. A to isté spravíme aj na druhej strane. Tak, a keď to máte aj z druhej strany, musíte tu mať toto po kraji dlhé, aby stred nebol veľmi, akože viete, taký dlhý. No a teda, a musíte počkať, než to uschne. To chvíľu trvá. A môžete si to fúkať a pekne takto robiť a položiť opatrne sem. Dobre? A v ďalšom dieli uvidíte, ako robiť stred, áno? Tak ahoj!